Krásný den, milé designérky a designéři, já vás vítám u další epizody našeho podcastu. Tentokrát jsem si pozvala do podcastu hosta, a to Janu Černegovou, která je majitelkou koupelnového studia Sophie Design. A s Janou jsme si povídali samozřejmě taky trošku o koupelnách, dozvíte se třeba, jaké jsou aktuálně v koupelnách trendy, ale povídali jsme si hlavně o podnikání, o tom, jaký to je vybudovat takovouhle firmu, o tom, jaké je to budovat značku, ale taky třeba o tom, jak si vybírat zaměstnance, jak být dobrým šéfem a třeba taky zjistíte, co to znamená, že energie dělá energii. Věřím, že v našem rozhovoru najdete spoustu další podnikatelské inspirace, takže se pohodlně posaďte a já vám přeju příjemný poslech. Tak dobrý den, Jani, já moc děkuju, že jste si našla čas a přišla ke mně do podcastu. Dobrý deň, zdravím vás všetkých. A já když se kouknu k vám na web, tak vidím, že tam máte napsáno, že už 25 let jste v oboru koupelen a já musím říct, že to obdivuju. Vlastně jakou firmu jste vybudovala a hlavně vlastně brand, že to je značka a že jste vlastně jiný. Opravdu to tak vnímám, jiný než prostě takový nějaký obyčejný koupelnový studio, který najdeme na každém rohu. A k tomu se určitě jako dostaneme. K podnikání, k marketingu a tak dále. Ale prostě na vás je vidět, že vás ty koupelny baví a hodně baví a jsem slyšela někde, nevím, jestli to někde říkala, že od vás vlastně často klient jako neodchází s úplně černobílou nebo béžovou koupelnou, jak většinou lidi potom doma mají, ale že rádi často dáváte něco barevného, něco originálního. Tak schválně, co byla vaše nejoriginálnější, nejextravagantnější koupelna? Tak asi taká najextravagantnejšia zážitok by som povedala, a k tomu sa viaže tá kúpeľňa, bolo asi pred 13 rokmi, som bola vlastne tehotná, čakala som dcerku a zavolal mi kamarát a vraví: Jani, nemáš náhodou nejakú maličký kúsok žltej a modrej mozaiky, aby som potrebovala, aby si to odviezla jednej architektke, ona skladá vlastne taký bazén a chcela by, aby to bolo zaujímavé. Tak ja som vlastne sadla do auta, vzala tie vzorečky, odniesla tam tieto kúsky, jej sa to strašne páčilo a keď je človek vlastne v takom tom hormonálnom koktejli, tak som si vravela, to je zvláštne, tak uvidíme. A ona si za 14 dní volala a vravela, navrhla som nádherné kvety do bazénu z tejto mozaiky, je to prekrásne a s tými cenami, ktoré ste mi poslala, to bude asi, ja neviem, okolo 800 000 a ja si vravím, to snad nemôže byť pravda, že by sa mne v tehotenskom období s tým, že prinesiem 2 kostičky ako mozaiky, niečo takéto podarilo. No a ono to skutočne vyšlo a potom volala pani architektka, že investorovi sa tak strašne páčia tie nápady a tie mozaiky, z ktorých boli skladané nádherné kvety, orchidé, rúže, že si vlastne z toho dal postaviť všetky kúpeľne, ktorých bolo asi 6 a ešte ďalšie vzory, obrovské vzory do miestností iných a nakoniec to bolo obrovský obchod, kde ja som bola úplne z toho v šoku a bolo to strašne zvláštny, krásny dom to bol. Na Prahe 6, samozrejme ten investor nebol úplne ako chudák a dopadlo to úplne luxusne. Takže to si myslím, že to je taký môj najväčší, jak podnikateľský, tak ako zaujímavý zážitok, kde si niekto vybral úplne originálnu vec. Tak to muselo být krásný. A tak vlastně se pojďme podívat na to, jak jste se dostala vůbec ke koupelnám. Jaká byla ta vaše cesta? Tak iba tak v stručnosti. V podstate som bola dobrá na matematiku kedysi v škole a dobrá na nejakú umeleckú cestu. A vlastne som si vravela, ako sa dá matematika a umelecká cesta spojiť. Je to také zvláštne, lebo ja som inklinovala k hudbe, tanci a trošku výtvarného umenia. Potom som išla vlastne na pedagogickú školu a tam som študovala odbor vzdelanie 1. stupňa a mala som špecializáciu telocvik a výtvarku. No a ono sa to potom tak nejak narodilo, že vlastne keď som tú vysokú školu dokončila, tak mi zavolal manžel a vraví, on pracoval v stavebníctve a vraví mi: Jani, potrebujem nutne, aby si mi pomohla na jednej fasáde.
No a tak sa tá matematika, umelecké dielo a stavebničná nejak prepojili a mňa to zaviedlo do firmy, ktorá vlastne v roku 99 vozila kachle z Itálie. A tam to začalo. A najprv ma to strašne nudilo, pretože to bolo iba administratíva, dohodovanie kamionov do Itálie. A mne sa to strašne páčilo a som chcela veľmi tvoriť, ale oni mali pocit, že ja ešte ako nie som tam, mala som 24 rokov. No a nakoniec vlastne tá firma urobila na Vinohradoch krásnu vzorkovnú a mňa to začalo baviť tak, že sama som chcela ako obsluhovať tých klientov a niečo im vymýšľať a vlastne sa prepojila tá matematika, umelecké a stavebné veci. Že tak prirodzene sa to zrodilo. Takže nezúfajte, když si myslíte, že máte nekombinovateľné vlastnosti. Je to tam. Prostě určitě sa nájde niečo, čo každému sadne. Takže teda nejdřív bylo zaměstnání oboru, řekněme, a pak už bylo rovnou vlastní firma Sophie Design. No a pre túto spoločnosť ja som pracovala 9 rokov. No, ja som sa vlastne po 2 rokoch stala jednateľkou, som mala tak 26 rokov, myslím, 25-26 a vtedy som zistila, čo je zodpovednosť a mala som plne také tlaky, že musím urobiť to a tamto a strašne som sa bála a veľmi som do toho ako investovala také ako dôslednosť, proste disciplínu. No a tam som sa vlastne naučila, ako hospodáriť s peniazmi a bolo to úplne prirodzené. Bolo to ako keď doma vám rodičia dajú peniaze a vy ste zodpovední za to, že ich neutratíte hneď v prvý deň. Takže ja som sa vlastne naučila v tejto firme. No a potom sa naše cesty tak trošku rozišli, pretože to spoluvlastníkom tej firmy bol Ital a ja som vlastne si vravela, že už mám okolo 30 rokov a rada by som mala i niečo svoje, pretože som vlastne v tej firme bola od rána do večera a on s tým nejak nesúhlasil, tak som si vlastne založila vlastnú spoločnosť. A ste tady v Dubči, kde teďka sedíme v showroomu od začátku? Nie, sme od začiatku. Na začiatku sme sedeli, ale bola to krátka chvíľka na Prahe 3, asi rok a potom sme s manželom vlastne kúpili túto budovu, ktorá bola v takom strašnom stave a čiastočne sme to začali rekonstruovať, ale už to bolo s myšlienkou, že tu vybudujeme ako keby moju firmu, spoločný showroom. Takže tá cesta nebola úplne jednoduchá a trvala veľmi dlho. A jak se vlastně buduje takový studio? Na začátku předpokládám, nebo si to tak představu, že je člověk vlastně sám asi hodně na všechno, nebo už jste měli nějaký zaměstnance od začátku? Ja som vlastne z predchádzajúcej firmy už mala skúsenosť so zamestnancami. To bola asi časť, alebo taká skúsenosť, ktorá ma bavila zo všetkého najmenej, ale veľmi vyškolila ma. Pretože kedysi nefungoval tak dobre internet, Instagram, Facebook a začalo to tým, že my sme vlastne volali architektom, dizajnérom a ponúkali sme svoje schopnosti a služby. Takže títo ľudia boli príjmané na pozície ako obchodných zástupcov. Mali svoje auto, svoj počítač a boli zaučení na túto pozíciu, ale vlastne jak som bola strašne mladá a bola som neskúsená, tak oni to častokrát zneužívali. A ja potom som zistila, že ja som taký policajt na všetkých a to ma strašne nebavilo. No, začiatky sú kruté, prostě tak to je. No ale zase potřebuje člověk asi nějakou tu motivaci, nějaký to nadšení do toho, aby právě jako nepolevil a nevzdal to, když se něco možná malinko nedaří. No je pravda, že ale dneska už asi máte nějaký takový stabilní tým, že vám to i funguje. Mi připadá, já se ptám, protože my teďka v klubu často řešíme otázku, kdy už třeba máme tam designérky, který jsou zkušenější, mají už třeba zaběhlou praxi, mají spoustu klientů, všechno je super, ale jsou pořád vlastně jedna samotná osoba OSVČ a už jako cítí, že by potřebovali nějakého toho zaměstnance nebo jenom kolegu, prostě spolupracovníka k sobě přibrat, ale je tam takovej ten strach, jo. Budu mu muset všechno vysvětlit. Teď on bude dělat třeba chyby a tak dále. Nebudu už já mít vlastně všechno v těch rukách a většinou je tam jakoby ten problém toho nějakého perfekcionalismu, kdy člověk si říká, ale já to přeci udělám všechno sama nejlíp a tak dále. Tak dá se tohle nějak překonat?
Protože a myslím si, že to nejde prostě vybudovat jako větší a větší firmu a vlastně rozvíjet se a vlastně vybudovat nějaký designérský studio, když prostě by byl člověk pořád sám. Tam ten krok vlastně k nějakým těm zaměstnancům být musí. Áno, je to taká cesta na dlhú tráť určite. Je to... Strašne vás tieto skúsenosti školia a rozhodne to stojí za to niekoho si k sebe privziať. Hoci by to bolo iba formou brigády alebo ďalšieho človeka, ktorý pracuje ako OSVČ a má ešte inú náplň práce a nejak takhle to ako sklbiť dohromady. A vlastne som zistila, že častokrát to nemusí byť úplne človek, ktorý je z oboru alebo školený na to, ale strašne dôležité je vybrať si k sebe taký ako správny charakter, správneho človeka. Niekedy to urobíte intuitívne, ani neviete, prečo máte taký pocit, to bude dobré, ale vždycky je potom potreba si povedať, čo od toho očakávate, dať nejaké hranice, pretože každá firma by mala mať nejaký taký morálny kódex a povedať si, toto ešte do práce patrí, ale treba toto už si prosím rieš doma a niekedy je veľmi často problém to tým ľuďom treba spovedať alebo povedať im to pekne, neuraziť ich, ale každý, kto napríklad podniká alebo má nejaké takéto skúsenosti, tak vlastne tomu rozumie. Preto si myslím, že naučiť sa nejakú prácu dokáže strašne veľa ľudí, ale mať dobrý charakter alebo byť príjemný, byť chápajúci a ako kolegiálny, milujúci, mať tú zodpovednosť, mať tú disciplínu, mať to ako dobré srdce, to je niekedy trošku problém nájsť. Mm-hmm. Ale myslím si, že teraz taký tým mám a veľmi sa z neho teším. Tak to je super, to gratuluju. Možná ten strach jakoby těch designérek tam je ještě vlastně v tom, že možná se bojí toho ty změny té pozice, že by se vlastně museli stát už nějakýma vlastně manažerkama a už by tolik třeba se nemohli věnovat tomu navrhování, ale vy to máte asi pořád jste vlastně jakoby v tom procesu práce s těma klientama, vybírání obkladů dlažeb, věcí do koupelny, to úplně nevymizelo předpokládám. Nie, to je, určite to zaberá to dizajnovanie 80% môjho času, ale popri tom sa samozrejme školím, toho sa asi dotkneme potom takisto na nejaký marketing, ako oslovať klientov a ako si ako poradiť v tejto obchodnej časti, ktorá nie je úplne jednoduchá, ale samozrejme ešte ďalšiu vec, ktorú potrebujem ako podotknúť je, že vzdelávam sa i v tom, ako byť tým správnym šéfom. Vlastne i tu sa ma dotkla tá otázka, že samo sa to vo vás nenarodí. To človek potrebuje niečo si skúsiť, zažiť a viac menej určite sa posunúť i v rámci toho na nejaké školenie alebo proste, aby ste vedeli ako na to. A to venujem tomu takisto čas. Jo. No, je to vlastně jako takový osobní rozvoj i toho podnikatele, že prostě se učí nové schopnosti a dovednosti a bez toho to nejde. No já jsem někde četla, že máte napsáno možná na Instagramu, jestli si myslíte, že pomáhám klientům pouze na základě vlastních zkušeností, tak se milíte, mám za sebou tým odborníků, kteří naopak poradí mě a vyladí mé představy technologicky a dokáží mě postrčit správným směrem. Takže to se mi i právě na tom líbí a je dobrý si to vlastně jakoby uvědomit, že ani ten designér vlastně všechno nedělá sám. A to nemyslím jenom zaměstnance, tady se bavíme vlastně i o širším spektru spolupracovníků a dodavatelů, že jo. A to si taky člověk musí vybudovat, takový network. Je to tak, určite toto je veľmi zásadná vec, mať veľmi dobrých dodávateľov, jak tým ľudí, ktorí vám pomáhajú, aby ste im verili, aby boli zodpovední, alebo keď sa pomýlia, aby to priznali, aby v tomto smere to nejaké tie plochy tam ako neviazli a povieme si, to nevadí, proste určite to dokážeme vyriešiť, poradíme si s tým a strašne dôležité je mať tým dobrých dodávateľov, proste perfektných ľudí a je pravda, že tohle som určite musela vycibriť si a to ničím iným ako skúsenosťou proste nezvládnete. Musíte si vyskúšať, čo je dobré, kto funguje, kto nefunguje a potom viete, že na koho sa môžete obrátiť. A ja mám teraz fakt ako skvelých dodavateľov a častokrát mi strašne pomôžu, proste vyriešia za mňa problém, ktorý napríklad už im nepríde. To už asi nevyriešime, ale podarí sa to. Väčšinou sa to vždycky ako podarí. Dobre. A vlastně s tím podnikáním souvisí i budování značky, což za mě je věc, která vzniká prostě časem, ale zajímalo by mě, jestli
vlastně ta vaše značka vznikla právě takhle nějak přirozeně, nebo jestli se na to nějak zaměřujete, protože právě mi připadá, že je to promyšlený, protože říkáte, že nejste prodejci koupelnového vybavení, jsme designérky. Mně se líbí, že to máte i všechno vlastně v ženském rodě na tom webu psaný. Je to úplně prostě jiný, než když to nějaká neosobní firma, kde prostě člověk neví, na koho narazí, na jakýho zaměstnance, který tam zrovna prostě bude podavač. A tak by mě zajímalo to budování brandu u vás, jak to probíhalo možná, nebo probíhá? No, tak na začiatku je pravda, že som bola viac menej ja a môj obchodní zástupci, s ktorými som sa vlastne časom ako rozišla, pretože som si povedala, policajta skutočne robiť nechcem, to je to posledné. Takže som si zamestnala trošku iných ľudí, ktorí mi vlastne veľmi pomáhali. Bola to moja rodina, dá sa povedať. Takže sme za seba ako boli zodpovední, dýchali sme za seba. Keď sme mali nejaké rodinné problémy, aj to sme si ako povedali, je to dôležité. A vlastne ani tak trošku netuším, že som budovala brand, ale viac menej teraz už v mojom veku, je mi 47 rokov, som dospela k tomu, že mám ako takú nejakú myseľ a tá myseľ už chce ako toho trošku viac a skutočne by som chcela ten brand ešte ako dovyladiť, dotiahnuť to, ale nezačínalo to týmto. Já si myslím, no, že vlastně a tak často si lidi myslí, že budovat brand nebo značku prostě je, že si musím udělat nějaký logo, mít ty webové stránky, že jo, možná nějaký Instagram, ale faktem je, že ta značka prostě je asi možná spíš o těch lidech, o přístupu k zákazníkům, vůbec filozofii toho, jak tu službu třeba poskytují. No ale asi je součástí toho i ten marketing. Mě by zajímalo, protože teďka vás vidím hodně fakt na Instagramu, spoustu videí, je to super, ale vždycky to tak asi nebylo. Tak jaký byl třeba ze začátku ten marketing a jak se to vyvíjelo pak až do toho bodu k Instagramu? Takže začínalo to úplne obyčajne, že sme vlastne si zohnali telefonicky schôdzky u architektov, ktorí sme niečím zaujali. Oni schôdzku odsúhlasili, naložili sme vzorečky, katalógy a vydali sme sa za nimi. To bolo úplne taká otrocká práca, ktorá vlastne aj dneska slúžia, je jedna z najlepších samozrejme, ale vtedy sme ešte nemali tak pekný showroom ako dnes, takže dneska sa snažíme tých architektov, dizajnerov pozývať k nám a všetko im ukázať, lebo do toho auta sa to skutočne nevojde. A potom vlastne, jak išiel čas a všetko sa modernizovalo, tak ja som videla raz také video na Instagrame a tam taký veľmi arogantný týpeček, ako hovorí moja dcerka, tak vykladal. Pokiaľ máš skvelý produkt, proste, tak ho promuj. A stále vykladal to isté dookola a ja si vravím, ja vlastne ten produkt mám, ja mám krásne veci, mám krásny showroom, ale vie o mne iba pár ľudí, tak bolo by fajn, aby som bola trošku známejšia, aby o tých krásnych produktoch vedela i širšia verejnosť. A takhle to začalo. Že som vlastne posluchla toho týpečka z toho Instagramu, za čo mu do dneska ďakujem a začala som jako ukazovať tie krásne veci, ktorá tá firma vlastne má. Ale já musím říct, že mně se líbí i vlastně to prvotní, protože to bylo jako vlastně hrozně chytrý rozhodnutí na tom začátku, ne postavit si showroom a teďka venku mít ceduly tady koupelnové studio a čekat, kdo vlastně přijde z té ulice, ale být proaktivní, vědět, že ten můj vlastně zákazník je ten architekt a designér, až v druhém pádě vlastně potom ten jednotlivec nebo ten konečný zákazník a že vlastně to bylo chytrý tah soustředit se vlastně na ty architekty. A myslím, že i to dneska je vlastně hodně vaše zaměření, že prostě designéři, architekti u vás najdou ten servis, tu službu a ostarostní s technickým řešením třeba těch koupelen, s čímž vy nám poradíte a pomůžete. Takže to vlastně funguje pořád, ale právě už třeba tím, že jste v té fázi, že už tohle to funguje, tak vlastně ten další krok, další level a dávat o tom vědět těm koncovým zákazníkům, který pak možná svýmu architektovi nebo designérovi řeknou, ale já chci od Sophie Design tu koupelnu. Je to tak, bolo by skvelé mať vlastne podchytenú i tú širšiu verejnosť, aby o nás mala to poňatie a vlastne skutočne ako keby náš hlavný cieľový klient je architekt a dizajner, ktorý urobí tých kúpelien alebo dlažieb oveľa viac ako klasický klient si urobí kúpeľňu,
Laufen urobil takú štúdiu raz za 25 rokov, čož pre mňa, keby som nemala tú skupinu svojich dizajnérov, by bolo veľmi málo. Ale oni zasa kupujú rôzne developerská a investičné byty a častokrát prídu a povedia si, nechcem čakať na nájomníka v tomto investičnom byte, ja neviem, 3 mesiace alebo pol roka. Poraď mi, urobme niečo pekné, aby to na tých fotkách hneď zaujalo a tá realitka mi to prenajme okamžite. A to sa nám darí, to je super vec. No ale vlastně jako vést takový vlastně kamenný obchod, showroom a se spoustou materiálů, vzorků a tak dále, to taky není vlastně jednoduchý po té každodenní jakoby organizační stránce. To věřím, že je hodně náročný. Zas na druhou stranu možná nás poslouchá někdo, kdo má takový sen, že by třeba chtěl mít kamenný obchod, ať už s dekoracema, doplňkama, látky, textil a tak. A co to obnáší všechno? Je to náročná práca. Musím sa priznať, že skutočne viac ako 20 rokov, nehovorím úplne tie začiatky, to som ešte v podstate nevedela, kam sa ako vykrystalizujem, ale tá práca je v podstate skutočne na to zamestnanie, čož je pre mňa ako koníček, ale i nejaký bič, taký, myslím, vlastne ráno, večer. Častokrát stávam o 5. o 6. hodine ráno, aby som si išla zabehať alebo zašportovať a potom vlastne premýšľam o všetkých týchto skladačkách, tých puclíčkoch, ktoré musíte spojiť dohromady. Ako byť dobrý šéf, ako viesť marketing, ako zohnať klientov, ako mať správne čísla na účte, aby som zaplatila všetky tie ako faktúry, ktoré ma čakajú, ako vydizajnovať niečo, aby ma to bavilo, aby to bolo krásne, aby som z toho bola nadšená. Všetky tie veci sa tak skladajú dohromady a oni častokrát prídu i sami a tá cesta vás tak navedie, že ešte otvoríte ďalšie dvere a všetko sa to prepája, takže dôležité je určite byť nejak disciplinovaný, zodpovedný a keď má niekto sen otvoriť si kamenný obchod, doporučujem, ale nie je to cesta zadarmo. Nie je to jednoduché, ale nikoho od toho ako neodhováram, pretože keď niekto vie, čo chce a má nejaký plán a má nejaký sen, tak potom i ten univerz vám nějak pomůže. To je pravda. A možná, kdybych teda já chtěla začít prostě něco prodávat, mít nějaký ten kamenný obchod, kde třeba jakoby začít hledat ty dodavatele, mám se třeba vydat možná na nějaký veletrh, něco takového. Určite veletrh. A potom vlastne skúsiť to, netuším, akom by to bolo v obore nejakého dizajnu, tak samozrejme veletrh, čo sme robili my, samozrejme zisťovali sme si nejaké portfólio toho zboží alebo toho tovaru, potom samozrejme nejaké ceníky, minimálne objednávky, ako fungujú, ako často dodávajú, vyrábajú. A potom je to tá skúsenosť. Vy musíte urobiť tú skúsenosť, urobiť tie kroky, vyskúšať to, objednať to, zistiť, ako to funguje a potom hľadáte ďalej a takto vás ten život ako dovedie k niečomu, čo vlastne vyšperkuje tú vašu službu, včetne reklamácií, kde musíte fungovať úplne perfektne, proste pomalinky ako každodenným centimetrom. Ale za rok je tých centimetrov 365 a to je oproti konkurencii například malinká výhoda. Jo, to určitě ty malý kroky jsou vlastně jako důležitý a nevzdá to v tom procesu, ale asi mít i nějakou jako vizi do toho budoucna. Tak vy už máte krásný showroom, funguje to tady, ale ještě nějaká jaký větší sen, nějaká další vize do budoucna? No, my robíme prevažne také maličké projektíky alebo menšie rodinné domy, kúpeľničky a tak a vlastne našim klientom úplne nie je developer alebo stavebná firma, tak som si vravela, prečo by sme to nemohli ako zlepšiť i na službu pre nejakého takéhoto klienta, pretože našim klientom je architekt, dizajnér, potom samozrejme ten konečný klient, ale potom ešte je jedno nepreskúmané ako časť, je to je developer, stavebná firma, ktorá už stavia alebo robí tie veci ako vo veľkom. Tak som si povedala, prečo neskúsiť i niečo takéto, pretože zasa oni sa väčšinou vydajú do veľkých showroomov nemenovaných typu kúpeľňového štúdia a tam tá služba nefunguje, myslím si, tak ako u nás.
Možno preto, že je to tak strašne veľké, alebo tých projektov je tak veľa, že už nemôžu sa ako specificky venovať tomu investorovi, tak možno ešte toto by mohol byť nejaký taký krok, že by to ako zväčšilo možno objem tých zakázok, aby poklesli naše ceny a tak ďalej. Nejak takto by sme ešte mohli to smerovať. Mám tam nejaké, a potom samozrejme mám veľký sen stať sa ako najlepším kúpeľňovým štúdiom v Prahe. No to je super, to držím palce, ale tak našlápnu to máte, protože opravdu tam, já si myslím, že hodně jakoby o tom servisu, že vlastně samozřejmě člověk vás musí někde vidět, někde najít, vidět třeba ty realizace a tak, to je nějaký první krok, ale pak si to lidi jako mezi sebou řeknou, že ten servis byl prostě výjimečný a pak už se to samozřejmě ten marketing dělá snadněji, když je to takhle rozběhnutý. No ale tak povídali jsme si, že ta práce asi opravdu je náročná a vést vlastně firmu, showroom, navrhovat koupelny a tak dále. A odkud berete pořád tu energii, motivaci, čím se dobíjíte? A jestli máte možná nějaký koupelnový rituál vlastně? Tak začnem tým, kde sa dobíjam. Som počula takú vetu, ale je strašne ako pravdivá. A to je, že energie delá energii. A ja som najprv tomu nerozumela a potom mi to bolo vysvetlené. To, že budeš ležať doma a vravieť si, že odpočívaš a prepínaš televízor, to ti tú energii nedá. Ale keď si pôjdeš zabehať do lesa alebo zacvičiť, tak to ťa nabije takou energiou, že potom ty máš chuť ako tvoriť, pracovať, vytvárať a už i veci, ktoré ti prídu ako ťažké, treba zviesť ten tím alebo mať na starosti tú ekonomickú časť tej firmy, tak zrazu mám pocit, že keď skutočne ako cvičím alebo proste venujem tú hlavu joge alebo behu, tak normálne ten deň, keď to urobím ráno, ide tak strašne krásne rýchle a všetko tak perfektne odsýpa, že myslím si, že tu je určite nejaké tajomstvo toho, odkiaľ beriem tú energii. Energie dělá energii. No to je moc hezký. Ale je fakt, že když takhle jako třeba čtu nějaký příběhy úspěšných podnikatelů, prostě, já nevím, v 90, možná 100% opravdu jako nějaký ten sport nebo nějaký ten aktivní odpočinek je jako hrozně důležitý a je toho nedílnou součástí, takže to určitě věřím, že funguje. No a co máte tady v showroomu teďka za nějaké úplně wow novinky, na co byste nás nalákala? Wow novinky práve pripravujem. Janička to ešte neuvidí, ale za niekoľko týždňov áno. Pretože vlastne každý rok chodím na veletrh. Ten najdôležitejší je vlastne v Boloni Čersaj, ktorý prebieha na konci září a septembra, ak by niekto počúval slovensky, tak je niekedy také trošku obťažné získať tie vzorky okamžite. Oni sa vlastne musia pripraviť stojánky, ktoré sú lákavé a krásne. A vlastne ja som vo fáze, že to teraz všetko premýšľam a objednávam. Narazili sme na nádherné muránske umývadlá. Dúfam, že sa mi podarí priviesť nejaké vzorky, tak to bude ako luxusný kúsok. A je ich tam nespočetné množstvo, že vlastne, jak sa hovorí v tých pohádkach, že sa to oči nevedeli ako čo si vybrať, že to bolo všetko tak krásne. Tak oči precházeli. Oči precházeli, áno, ďakujem. Tak to je, že si myslím, že oči budú prechádzať. A v čom sú súčasné nové trendy, tak ja myslím, že dizajnéri budú z toho úplne nadšení, pretože minulý rok to bolo trošku také ako barevné, crazy a toho roku je to malinko usedlejšie a opúšťa nás úplne ako šedivá farba a drevodekor a vracia sa taká tá teplá bežová, ktorú intuitívne vlastne všetci máme radi a keď ženy navrhujú interiéry, tak idú do takýchto farieb. Tá šedá bola trošku taká ponúrá, taká pánska by som povedala, takže dámy, super, vracia sa nám taká ženská energia a jemné farby. Nie sú také vykričané a extrémne vzory, ale sú ako jemné, decentné. Proste myslím si, že sa vracia nadčasový dizajn a bude nás to strašne s tým baviť. A aj keby som nešla na veletri, dajme tomu ďalší rok, tak myslím, že toto krásne pokrie veľmi dlhé obdobie. A ešte čo je fajn, to, že bola farebná sanita, to všetci určite vieme, ale malinko nás opúšťajú také tie čierne a šedivé, to som vravela, šedivé farby, ale treba čierne batérie, čierne linky a nahrádzajú to ako viac farby luxusnejšie alebo
taká líbivejšia, to je zlatá, rúžová zlatá. Myslím si, že to nás bude veľmi, veľmi baviť. A i ceny už sa zrovnávajú v tom, že nebude to tak drahé ako výkrik zlatej, ale bude to príjemná zlatá cena. No tak to je super, to nás určitě nalákalo a kdo bude chtít, tak určitě doporučuji zajít k vám do showroomu a podívat se na novinky, inspirovat se a možná se i nebát to těm klientům vlastně doporučit trošičku něco zajímavějšího, protože já mám pocit, že ty český zákazníci jsou takový konzervativní hrozně a že se často bojí těch barev. Je to tak? Nebo ne? Je to tak, ale myslím si, že správnym navedením dizajnéra môžu skutočne čokoľvek. A keď im ukážete možnosti, o ktorých oni častokrát nevedia, netušia a nevedia tie veci skombinovať, tak vlastne môžu čokoľvek. Môžu skombinovať i modrú a zelenú farbu, aby to dávalo zmysel, aby to bolo na prvý pohľad krásne. A keď vytvoríte niečo a potom príde vaše dieťa, ktoré do toho vôbec nerozumie barvám, nerozumie dizajnu, nerozumie vyskladaniu, ergonomii a povie, maminko, to je krásny. A to je vlastne taký pocit, ktorý si myslím, že ten dizajner vie nabudiť u toho konečného klienta, ktorý vlastne nemá to vzdelanie, iba súdi to tak ako s nejakým svojím pocitom. A to si myslím, že to je tá správna ako vodítko, ako to urobiť. Jo, že s nami môžete všetko. A nebát se prostě klientům navrhnout něco odvážnějšího. Uvidíte, třeba budete překvapený, jak budou reagovat, když původně chtěli béžovou, šedou a nějaký dřevodekor. Tak jo, tak já moc děkuju za krásné povídání, za tipy a inspiraci a i motivaci pro někoho, kdo by třeba měl ten sen a toužil po nějakém větším projektu obchodu svým vlastním kamenným nebo možná e-shopu a podobně. Takže určitě jsme tu motivaci dneska dostali. Moc děkuju, bylo to moc příjemné povídání, doufám, že se zase někdy brzy uvidíme. Ďakujem aj ja a všetkým prajem veľa zdaru, chute do práce a energie. Tak já věřím, že se vám rozhovor líbil a že pro vás byl inspirací a pokud vás podcast baví a těšíte se na další díly, tak budu moc ráda, když se přihlásíte k odběru podcastu v Apple podcastech nebo na Spotify a nebo mi napíšete nějakou recenzi. Mějte se krásně a těším se na vás u dalšího dílu.